Pekný podvečer prajem. V rámci 9 múz by som vás chcel pozvať na sledovanie nášho nového seriálu, ktorý sme pre vás pripravili a ktorý nesie názov Get Your Shit Together Demon. Napadlo nás, že spravíme taký krásny, milý sitcom o živote démona v 21. storočí a aké je to ťažké byť nábožensky angažovaný v tejto dobe. Hlavné postavy tvoria iní bohovia alebo anieli a iné nebeské stvorenia a v tomto prvom dieli sa pozrieme na scénu v bare, kedy sa náš démon stretne s Svätým Petrom a s anielom na každoročnej štatistickej stretávke. Tak pevne verím, že sa vám to bude páčiť a prajem príjemný zážitok. Dá si niečo? Som v pohode. Tak, jedného páčika. Fajn! Whisky! Nemusíš tak kričať. Prestaňte vy dvaja. To je všetko? Čo viac by si chcel? Tak ja som si myslel, že tento rok budeš aktívnejší, hlavne po tom prúseri z minulého roku. Tak vieš čo? Toto je strašne sprostý prístup, aby si vedel. Tak ja sa snažím, naozaj sa snažím, ako viem, ale je to debilne ťažké. Všetci ľudia sú trafení. Začali behávať, športovať, zdravo sa stravovať. Žiadne tučné jedlá, žiadne prebytočné tuky. Všetci tuční ľudia, čo poznal, schudli. Keď im nestačí jedno náboženstvo, vymyslia si druhé. Potom je tu internet, vďaka ktorému nemá absolútne žiadnu kontrolu nad strachom. Všetci sú strašne odvážni, debilne egoistickí. A hlavne nikoho už netrápi to, či je niečo morálne dobré alebo nie. Zdá sa, že v tomto storočí je všetko dovolené. Ja sa naozaj snažím. Tak hodí tsunami na Japonsko, oni si začnú pomáhať, spadne lietadlo a všetci ho začnú hľadať. V celom svete je strašne veľa lásky a podobne nechutných pocitov. Ale tvoj kolega to zvládol, ne? Tak! V prvom rade nie je to môj kolega! Nemôžeš nás stále považovať za kolegov! Už je to 5000 rokov, čo tými kolegami nie sme! A je to aniel! Tí majú všetko jednoduchšie. Blá, blá, blá. Toto je presne to, prečo sa s tebou tak ťažko pracuje. Tu mi chceš naozaj povedať, že sa celý svet proti tebe spíkol, že už nie je možné vytvárať rovnováhu a robiť ľuďom zle? Povedz mi prosím ťa, kedy si naposledy niekoho posadol? V 1989! Potom začala demokracia. Ja mám na starosti umenie a kultúru. My máme ľuďom ukazovať, aké je dôležité vytvárať hodnotné veci a cez ne posúvať posolstva o láske, miery a pochopení. Napríklad, minulý týždeň som riešila brazilského umelca, ktorý lepí na hajzle zbrane. Povedz mi, čo je na tom pozitívne? Vošla som mu do snov, myslíš, že to pomohlo? Myslíš, že ma počúval? No a pozri, to je jeho práca. Takto sa to robí, aby si vedel. Super. Takže mi chcete povedať, že je lepšia preto, lebo donútila nejakého debila, aby prestal lepiť zbrane do hajzla? Nie, to nechcem povedať. Chcem len povedať to, aby si dobre robil svoju prácu. Tak počúvaj, ty bezpohlavná príšera. Ja mám na rozdiel od teba rodinu, o ktorú sa musím starať. A dávno nemám 3000, aby som si mohol dovoliť takto blbnúť. Počúvaj, to nikoho nezaujíma. Každý máme nejakú rodinu, alebo sa aspoň o tom snažíme. Videl si minuloročné čísla. Štatistiky neujebeš. To není aniel. Viera sa pomaly vytráca. Fundamentalisti z Blízkeho východu mučia kresťanov a obracajú ich na islám. Mohamed mal oveľa viac ľudí. Budhovi tomu je úplne všetko jedno. A India, jedna zastraná krajina. V Amerike scientológia, mormoni, Avengers. Chápeš to? Ak nič neurobíme, je po nás. To nemôže zhodiť nejakého dementného detka zo schodov, alebo nejaké to klasické proste znásilneničko. Počuj všetky tieto
Fasa veci odišli spolu potom Hitlerova s Stalinom. OSN a celé posraté na to robí všetko proti tomu, aby sa niekto podobný objavil. Ale nemôžeš postaviť celú našu existenciu na tom, že zhodíš nejaké lietadielko alebo proste dáš kvér malému americkému školačíkovi a pošleš ho do školy. Tak toto ďalej nepôjde, kamarát. Pamätáš si ten nápad, ako si Friedkinovi dal exorcistu? No, tie kulty všetky, čo si pozakladal, satanizmus, 80. roky. Príde 21. storočie a ty jednoducho nevieš čo ďalej. Tak asi som na nič. Čo ti mám viac povedať? Tak nič. Proste to neurobíme a máme fakt. O 2 týždne sa stretávajú bohovia, majú koncoročné stretnutie, no a náš daddy príde s minuloročnými číslami a proste stratí licenciu. My sme skončili spolu s ním. Alebo chceš, aby ti v tom pomáhal toto kolega?